funcionis dies trigesimum commemoramus, sanctorum ad perfectorum quorum latini legis consortium, et rorem misericordiae tuae perennium fundas, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, crite cum divine trinitate unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio epistolae Gratia Pauli Apostoli ad Thessalonicenses, fratres nomus vos ignorare denominentur, ut non potis temini sicut exceteri Christem non habent, si incredimus quod Iesus mortuus est et resurrexit, ita et Deus eos minorniem per Iesum adducentur eor, hoc in nobis dicimus in verba Domini, quia nos divinimus residuis sumus in adventum Domini, non preveniemus eos minorniem, boniam ipse Dominus idius suedimus arcangeli enitur ad ei descende de celo, et porque qui Christo sunt resurgent primi, deinde nos vivimus crire incrimoras in mora piemo cum illis in nubibus, obvia Christo in aera et sin sempre cum Domino erimus, ita te consolamini in vice in verbis Christis. Thank you.
Bratia a sestry, mnohí si položili otázku, keď Andrej zomrel, prečo cirkevný pohreb? Tí, čo sme poznali Andreja, mal som aj ja to privilegium ho poznať. Vedeli sme, že nemal veľmi vrelý vzťah k inštitúcii cirkvi, že jeho dôvera v cirkev vôbec nebola vysoká. Pri tom rozhovore, ktorý som s ním mal, prvý raz, veľmi dobre si to pamätám, zdalo sa mu neuveriteľné, že mu niekto ako predmet viery predkladá to, čo on vidí svojimi očami, s čím je v kontakte každý deň. Tak sme o tom rozprávali, on mi hovorí, že ja to vidím v prírode, všade. Prečo v tom mám veriť, keď to vidím? Veľmi hlboko vnikal do tajomstiev prírody. To je to, čo moderná cirkev až tak veľmi nevníma, keď to aj niekedy vnímajú niektorí predstavitelia. Dajú to len tak bokom a veľakrát sa sústredia na iné veci, ktoré akoby neboli celkom prepojené s ľudským životom. Keď som vyberal mošové rúcho na túto príležitosť, vybral som si toto zhruba 200-ročné rúcho, ktoré sa lepšie pozriete, má florálne motívy, všetko sú to prírodné motívy. Postupom času aj cirkev upustila postupne od čiernej farby, postupne aj od tých prírodných motívov. Dnes málo kedy nájdete takéto rúcho, že by sa používalo. Ale aj tu vidíme, ako príroda krásne rozpráva aj o smrti, aj o nádeji. Vidíme tu smutnú vrbu, vidíme tu brečnar, vidíme makovice, palmu. A celým tým motívom sa vidie trňová koruna. Ako našim ľudským životom preniká bolesť, ako prenikajú rôzne životné, ťažké životné situácie, tak to sú tie trne, ale pre nás, kresťanov, keď vidíme to trnie spletené do koruny, tak nám táto koruna pripomína Krista, ktorý zomrel na kríži, ale potom vstal z mŕtvych. Keď sa my, kresťania, dívame na smrť, tak sa dívame z tej perspektívy ukrižovania. Sme tam, kde si pod krížom, vidíme plakať Pánu Máriu a svätého Jána, milovaného Pánovho učeníka. To je naša perspektíva. Z tejto perspektívy vidíme smrť. Ale cirkev nám hovorí, že po tejto smrti nastáva vzkriesenie, nastáva zmŕtvych stanie. To je tá druhá strana, ktorú my teraz nevidíme, nenazeráme. Preto cirkev tradične používa pri pohrebe čiernu farbu. To je farba noci, kedy nevidíme. Doplňaná je striebornou, to je farba luny. Nie je to slnko, ale bude. Príroda nás učí, že po každej noci príde ráno. A toto je perspektíva kresťanstva, toto je perspektíva veriacich ľudí. Po každej noci príde ráno. A jedného dňa príde aj to ráno posledné, kde tí, ktorí sa snažili žiť s Kristom, stanú z mŕtvych.
Tí, ktorí sa postavili chrbtom Kristovi, nebudú môcť vstať pre šťastný večný život. Tí budú tam, kde si vybrali. Medzi tým, my katolíci ešte máme jednu takú šancu, a to, že tí, ktorí nezomreli úplne v ideálnom stave, ešte tam ostáva čosi doplniť k pokániu, títo môžu byť očistci, môžu tam počkať a my, ktorí sme tu, sa môžeme za nich modliť, aby im bolo skrátené toto obdobie, kedy ešte treba čosi odtrpieť, ešte treba čosi doplniť. To môžeme pre nich urobiť, pre zosnulých, toto môžeme spraviť. Potom sa role vymenia. Tí zosnulí, ktorí sú očistci, už majú jasnú cestu, len to nejaký čas trvá. Ale pôjdu do neba. A potom sa oni za nás môžu prihovárať k nebi a prosím oni za nás, ktorí sme tu ešte ostali. Toto je teda úloha pre nás, čo sme tu, prosiť za našich zosnulých, lebo ich máme radi, a dúfať v to, že sa s nimi stretneme v nebi. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Thank you.
mnohí sú pekatúri Rusi. Thank you.
sestro, anima, famuli, qui, andre, uci, gre, e in angole, de terreni, scontati, intradese, emissioni, sue, misericordia, dall'alto, per il Domino nostro, Gesù Cristo, figlio tuo, che vite, condivide, pregnati, unità, di Spirito Santo, Deus, e romnia, secola, secolorum. Oh.
Duka Svetého.